Hľadáte štvorizbový dom s nádherným pozemkom a len 15 minút do centra Bratislavy? Mám pre vás niečo výnimočné, tak poďte sa so mnou pozrieť. Vítajte v srdci tohto domova, ktorý tvorí priestranná obývačka, spojená s kuchyňou a jedálenským kútom, ktorý tvorí priestor na vaše nedeľné stretnutia alebo len také večerné klábosenia. Z chodby vedie vstup do kúpeľne, samostatného WC a praktickej špajze, ktorú ocení každá gazdinka. Dom ďalej ponúka dve prepojené detské izby, ideálne pre súrodencov alebo ako herňa a spálňa. Rodičia si zamilujú súkromnú spálňu s vlastným šatníkom, kde je zároveň možnosť dobudovať si kúpeľňu a vytvoriť si tak dokonalý oddychový priestor. Priamo z obývačky vychádzate na terasu a do záhrady, kde si môžete vychutnať rannú kávu, rodinné grilovačky alebo len tak relaxovať v súkromí zelene. Ak hľadáte miesto pre skutočný domov, ozvite sa mi.